Takže ja vás vítam u môjho ďalšieho videa. Dneska to bude ďalšie kúzlo. Máme tu dve mince. Sú to vlastne čarovné mince. Ja vám ukážem ten trik a následne vám ho aj vysvetlím. Túto mincu si môžeme dať napríklad do vačku, áno. Zostala nám tu ešte jedna minca. Tu si môžeme dať napríklad do ruky. A spravíme ču, ču, ču a bum, bum, bum. A vlastne je tu tá minca, ktorú sme si, je tu aj tá strieborná, ale aj tá bronzová, ktorú sme si dali vlastne do vačku. Takže teraz vám ho vysvetlím. Takže, ako som vám ukazoval, že som tu mal dve mince, vlastne som mal tri, pozrite. A jak som si ju dal v vode, áno, tak túto mincu som si dal vlastne tieto dve mince do ruky. Zavrel som to a už si ako som tu mal zasa tú mincu. Takže ozaj v ničom inom to kúzlo nespočívalo, ozaj len v tomto. Takže ak sa vám toto video páčilo, dajte like, po prípade odber, budem veľmi rád a dovi.